týždňov sme študovali Žalmy 22, 23 a 24. A dnes ráno by som chcel dať záver tomuto štúdiu. Na samom úvode bohoslúžieb som prečítal z 24. žalmu 3 verše. Kto smie vstúpiť na vrch Hospodinov? Kto sa postaviť na jeho svetom mieste? A dáva sa hneď aj odpoveď. Človek nevinných rúk. V stredu sme si všimli spôsob výkladu, ktorý je tu veľmi pravdepodobný, že toto spieval, tento žalm spievali dva spevokoli. Jeden spevokol na jednej strane, druhý na druhej. Vlastne to bola akoby liturgia, kde sa kládla otázka a odpovedala. Máme niekedy dojem, že Jeruzalemský chrám bol proste veľká budova, tam prišli kňazi, chodilo sa obetovať a tak ďalej, ale na prvom mieste v chráme sa diali veľké bohoslužby. Bolo spevákov, bolo stovky, ba tisíce spevákov. Tento žalm bol pravdepodobne napísaný predtým, ako chrám bol postavený. Bola svätyňa tam, bol šiator, bol stánok zmluvy tam, ale bez ohľadu bohoslužby a spev išiel. Bolo veľmi krásne byť zúčastnený na takýchto bohatých bohoslužbách, môžeme tak povedať. A tento žalm bol čítaný a spievaný, povieme, v takejto príležitosti, keď truhla zmluvy prichádzala do Jeruzalema na vrch Sion. Dávid sa pokúsil ešte predtým doniesť truhlu zmluvy, tom sa vyľakal, že Hospodin bude taký prísny ako k tým, ktorý potrestal, keď nesprávne ho transportovali truhlu zmluvy a tak vrátil na druhé miesto, potom neskôr znovu priniesol v takej radosti a v tom oslavovaní. Veľmi pravdepodobne, že tento 24. žalm presne vtedy bol spievaný, vtedy bol čítaný a tisíce ľudí bolo prítomných, bola veľká radosť. Kto je ten človek? Bol to Dávid? Bol to iný kráľ? Bol to prorok? V stredu sme dali odpoveď, absolútne nie. Ten dokonalý, spravodlivý, ten, ktorého sa čakalo, ten kráľ slávy, Pán Ježiš Kristus. Toto sú slova o Pána Ježišovi Kristovi. A tak slova o Pánovi Ježišovi Kristovi v Starom zákone vidíme na niekoľkých miestach. Jeho meno sa skrýva za rôznymi vlastnosťami Božími. A tak dnes ráno budeme študovať jeho starozákonné mená, alebo Božie starozákonné mená, ktoré sa vychádzajú z vlastností týchto troch žalmov, ktoré sme študovali 22, 23 a 24. Tak ja som tento príhovor kázeň nazval, čo pre mňa znamenajú Božie starozákonné mená, ktoré nachádzame v 22., 23. a 24. žalme. Otvoríme si spolu Biblie a taká výzva pre nás, otázka bude z knihy Mojžišovej, 2. knihy Mojžišovej, 3. kapitoly. Takto zhrniem slova. Mojžiš sa však Boha opýtal, keď prídem Izraelitom a poviem im, Boh vašich otcov ma posiela k vám a oni sa nás pýtajú, aké je jeho meno? Čo im poviem? Boh povedal Mojžišovi, ja som, ktorý som. A dodal, Izraelitom povieš, ja som ma poslal. Boh ešte povedal Mojžišovi, Izraelitom povedz toto, poslal ma k vám Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abraháma, Boh Izáka a Boh Jákoba. Toto je moje meno na veky, ktorým si ma budú pripomínať a vzývať z pokolenia na pokolenie. Choď, zhromaždi starších Izraela a povedz im, zjavil sa mi Hospodin, Boh vašich otcov, Boh Abraháma, Izáka a Jákoba. A povedal im, pozorne som sledoval vás, aj to, čo sa s vami deje v Egypte. Zaujímavé, že ľud, ktorý bol silne zakorenený vo viere Abrahámovej, celá táto rodina, za 400 rokov sa akoby vytratilo Božie meno. Vedeli o Bohu, počuli sme o ňom, vedeli, kričali aj na Pána Boha, volali. Hospodin hovorí, počul som ich hlas, počujem, čo sa deje tam. Ale meno stálo nejako mystické, kto je ten Boh, kde je. Či to bol Boh púšte, bol to Boh vrchu, bol to Boh kríka, alebo aký to bol? Dnes ešte stále známe sú Boh púšte. Celá veľká relígia má Boha púšte.
Na rôznych výšinách v časoch Izraela boli pripomínaní bohovia na vrchu. Na Hospodin sa zjavil aj v púšti, aj na vrchu, aj v kri. Ale nebol ani Boh púšte, ani Boh vrchu, ani Boh kra. Ale bol Boh Abrahámov, Jákobov, Izákov. Bol Boh osobný. Boh, ktorý mal blízky kontakt s človekom. Nebol Boh strachu, nebol Boh tyran, ale Boh stvoriteľ, ktorý miluje a ktorý má záujem, ktorý počuje slova, ktoré boli vyslovené tam niekde v blate, niekde v hroboch, niekde v ťažkých podmienkach Egypta volali, on hovorí, počujem. Takže v týchto troch žalmoch, 22, 23 a 24, Boh zjavil seba v niekoľkých menách, ktoré sa tu opakujú a je ich niekoľko, je ich 7 a dnes ráno si pozrieme tieto Božie mená, ktoré ukážu na podstatu Božej lásky a podstatu Božej starostlivosti. Prvé meno, ktoré nachádzame v týchto troch žalmoch, Pán sa zjavil v mene Pán zabezpečí. Nebudem hovoriť hebrejčine toto meno, lebo ani sám neviem správne, ako to vysloviť a vy ste z toho žiadnu beneficiu nemali. V preklade toto meno znamená Pán zabezpečí. V Genesis 22. kapitoli sa nachádza základný príbeh, kde Boh pomenoval takto seba. Je to príbeh, keď Abraham a Izák idú na vrch Moria, kde Abraham išiel obetovať svojho syna. Izák povedal svojmu otcovi Abrahamovi: Otec, ten odpovedal: Čo chceš, syn môj? Izák sa spýtal: Pozri, oheň a drevo je tu, ale kde je baránok na spaľovanú obetu? Abraham odvetil: Syn môj, baránka na spaľovanú obetu si obstará Boh. A šli tak obaja spolu ďalej, keď došli na miesto, o ktorom im povedal Boh. Abraham tam postavil oltár, naukladal naň drevo, zviazal syna Izáka a položil ho na oltár na drevo. Abraham vystrel ruku, vzal nož, aby zabil svojho syna. V tom z neba zavolal na neho Hospodinov anjel: Abraham, Abraham. On odpovedal: Tu som. Anjel mu povedal: Nedotýkaj sa chlapca, neoblíž mu. Teraz viem, že sa bojíš Boha, lebo si mi neodoprel ani svojho jediného syna. Abraham sa rozhliadol a v krovi uzrel barana zachyteného do rohu. Abraham šiel, vzal barana a obetoval ho namiesto svojho syna ako spaľovanú obetu. Abraham nazval toto miesto Hospodin sa postará. Tak sa dodnes hovorí: Na vrchu sa Hospodin postará. Božie meno v tomto kontexte a v žalmoch, ktoré sme študovali, znie Pán sa postará, alebo ja som to ešte zmenil na Pán zabezpečí. Pán zabezpečí. Neviem, či ste boli niekedy v situácii, že niekam ste išli vybaviť si veci, ale nemali ste všetko pripravené. A takej ľudskej, jednoduchej naivite už nejako to dopadne. Nemám všetko pripravené, nemám polu veci mi chýbe, ale idem, čo budem uvidieť a možno to nejako dopadne dobre. Toto sme my ľudia, sám o sebe hovorím tu veľakrát k veci takto viem pristúpiť. Tak, prišiel termín, treba niečo s tým urobiť, ja to nemám pripravené, ale už ideme na to. Študenti, mnohí idú takto na skúšky, do poli prečítali knihu, idú na skúšku, kde sa vyžaduje celá kniha, v nádeji takej, že možno sa ma spýta z tej prvej časti knihy a možno prejdem. Budem mať šťastie. Ak sa ma spýta z druhej časti knihy, no tak už niečo začnem rozprávať a možno niečo sa uchytí a bude na to aspoň na tú nejakú najmenšiu známku. Toto je taká ľudská naivita, ľudský problém. Ale toto nie je princíp, o ktorom sa tu hovorí. Toto nie je zabezpečenie, o ktorom sa tu hovorí. Abraham nešiel takto, že Hospodin zabezpečí. Bol presvedčený, že ide obetovať svojho syna. Verím, že v kútiku svojho srdca sa nádial, že veci sa zmenia. Že
niečo sa vykryštalizuje, niečo príde, posledný moment sa niečo zjaví. Ale bolo rozhodnutie, že idem do konca. Keby sa aj nezjavilo nič, keby sa nevyriešilo, keby Hospodin nezmenil, tak idem s tým plánom, ktorý mám, idem do konca. S bolevým srdcom, s ťažkým srdcom, s trápením, so starosťou, ale išiel. Pán zabezpečí. Dnes v období viery moderní kresťania veľmi často pristupujú k takejto situácii pred Pána Boha. Pán Boh zabezpečí všetko, ideme do toho. Ideme. Pán Boh nikdy neurobil namiesto človeka niektoré veci. To, čo je Božia práca, to ostala vždy Božia práca. Ale to, čo Boh dal zodpovednosť človekovi, to nikdy mu nezobral. Hospodin zabezpečil pre Izrael, ktorý cestoval púšťou, všetko potrebné pre život. Zabezpečil im vodu, zabezpečil im jedlo, dal im manu, dal im vtáky, dal im chlieb, ktorý padal z neba. Všetko mali, ktoré potrebovali pre život. Zabezpečil, pretože to boli extrémne situácie. A vždy v extrémnych situáciách Pán dodá silu. Len čo vošli do krajiny, všetky tieto privilégie, ktoré mali, zmizli. Mana prestala, vtáky prestali padať, Pán im dal zem, dal im 2 ruky, náradie a už aj mohli pracovať a zabezpečiť si živobytie. Darmo niektorí chodívali včas ráno niekde von poza mesto a vidie, že či nejaká mana ešte tam nezaostála, že proste niečo nazbierať. Darmo, nebolo viacej. Keď bolo treba, Pán zabezpečil a keď už viacej nebola na to potreba, Pán to zobral. Už viacej nad tým nebolo nič. Človek verí v Pána Boha a chce takého Pána Boha, ktorý zabezpečí vždy všetko bez toho, že človek má zodpovednosť. Keď Pán nás nasítil 5000 zástup pri jazere, tak čítame, že keď Pán prešiel na druhú stranu, že vodcovia tých ľudí išli za Pánom a povedali si, kam si ty odišiel? My chceme, aby si ty bol s nami, nám sa veľmi dobre pozdáva takýto vodca. My by sme takéhoto človeka postavili za nášho lídera, za nášho vodcu, aby sa takto staral o nás. My chceme takéhoto prime ministra. My chceme takéhoto predsedu štátu, ktorý sa bude starať o nás takto. Poď s nami, buď našim kráľom. My milé rád teba budeme počúvať, kým nás takto budeš chovať. Ale toto nebol Boží plán. Ten div, ktorý sa stal sa pre určitý dôvod. A viacej sa na taký spôsob nezopakoval. Hospodin sa postará vtedy, keď je to najnutnejšie. Keď je extrémna situácia, Pán dá, Pán ponúkne. Hospodin sa postaral keď vytestoval vieru Abrahámovu, tak sa postaral o zástupnú obeť. A toto bol prvý model starozákonný, kde model zástupnej obeti bol vykryštalizovaný u Pána Ježiša Krista. Izák nebol obetovaný, ale namiesto Izáka bola zástupná obeť, baránok, ktorý Pán Boh pripravil, o ktorom Pán vedel, len Abraham nevedel, že tam bude. V skutkách apoštolských čítame tiež ďalší príbeh, ktorý hovorí o prvej cirkvi, ktorí prechádzali cez veľké prenasledovania. Prvá cirkev, učeníci a druhá generácia učeníkov sa chytili Pánovho sľubu, že bude s nimi vždy, bude s nimi stále. Aj keď pôjdu cez prenasledovania, a tak ako v evaníliách Pán sľúbil, že ja budem s vami, budú vás prenasledovať, ale ja vám vtedy dám slovo do vašich úst, keď prídete pred úrady, keď vás budú spýtovať pre vašu vieru, ja vám dám slovo, nebojte sa, do vašich úst dám slovo, aby ste vtedy vedeli presne povedať, čo treba. Neviem ako vy, ale väčšina ľudí, ja tiež mám, keď pred nejakých úradov, proste keď ľudia začnú bombardovať s otázkami, tak v tom strachu aj v tej takom by som povedal, nerozhodnutí, že čo urobiť, človek nevie, čo povedať. Aj to, čo si pripravil, že toto by som asi takto povedal, všetko je preč. Všetko je preč. Človek nevie, čo by povedal, ale Pán hovorí, ja presne vtedy, keď nebudete pripravení, nebudete vedieť čo.
mojim duchom ja dám slova do vašich úst a vy budete vedieť vyznať vieru v Pána Ježiša Krista. Vtedy, v tých momentoch. Pán zabezpečí, Pán sa postará. Keď ideme cez najnebezpečnejšie časti nášho života, Pán sa postará. 23. Žan tu povedal v tom verši, keď pôjdem aj tmavým údolím, viem, že si so mnou. Aj v tom tmavom údolí ty budeš so mnou, postaráš sa. Pán sa postará o to, aby som prešiel aj cez tmavé údolie. Tu je druhé Božie meno, ktoré sme videli v týchto žalmoch. V kontexte tu máme, znovu sa vrátili do Starého zákonu, do základného textu, ale videli sme to celkom krásne v tých troch žalmoch. Druhé meno, o ktorom chcem povedať, je Pán vypočuje a Pán obnoví. Mnohí sa na modlitbe obávajú, že či Pán počul moju modlitbu. Modlil som sa, nič sa nestalo, žiadny blesk, žiadne hrmobitie, proste modlil som sa, tak bolo, nejaká odpoveď, nič. Počul to Hospodin Boh? Na jednej strane písmo hovorí, že Boh počuje, a na druhej strane mnohí povedia, ale moja skúsenosť hovorí, že nič nestalo, znamená, že nepočul. My sme videli v 2. knihe Mojžišovej 3. kapitoly, keď Hospodin posíla Mojžiša, že pozorne som sledoval vás aj to, čo sa s vami deje v Egypte. A počul som aj vaše volanie. Tí, ktorí volali v tom momente, nič sa nestalo, nejakú odpoveď nedostali. Počujem, čo kričíš, počujem, čo volá. Ale Hospodin posiela Mojžiša na vyslobodenie so slovami, počujem aj viem, čo sa deje s vami. Toto druhé meno, Pán vypočuje a obnoví, sa nachádza zapísané prvýkrát v takom jasnom v 2. knihe Mojžišovej 15. kapitoli 26. verš. A tu je evangelický a ekumenický preklad dávajú meno, že ja som tvoj lekár, ale pôjdeme podľa roháčkovho prekladu, kde Hospodin hovorí, ja som Hospodin, ktorý ťa uzdravuje. Ja som Hospodin, ktorý ťa uzdravuje. V akej príležitosti boli povedané tieto slova? Len čo vyšli z Egypta cez všetky tie trápenia, ktoré mali, prišli po Červené more, to bol vrchol ich skúšky. Vrchol všetkých trápení. Z jednej strany tam je egyptská armáda, prišli po Červené more, cez more sa nedá. Čo teraz? Tak volali na Hospodina, kričali. Jedni išli až tak ďaleko, že robili zburu voči Mojžišovi a voči Hospodinovi tiež. Poznáme príbeh, Pán Boh zázračne otvoril vody, oni prešli. A tak išli ďalej, vošli do púšti, v takom, by sme povedali, len čo prešli, tak spadol kameň. Hospodin je veľký, Hospodin vypočul, Hospodin je dobrý. A išli do púšti. No viete, cestovať púšťou, nikdy som púšťou necestoval, poviem pravdu, takže neviem, ako je to, no ale predpokladám, že ísť pešo po tej púšti, po kameňoch, piesku a hlavne bez vody, bolo veľmi náročné. Cestovali 3 dní, písmo hovorí, cestovali 3 dní. A tak čítame 2. kniha Mojžišov 15, 24. verš. Vtedy rušal Mojžiš Izraela od Červeného mora a vyšli na púšť Šúr a išli 3 dní tou púšťou a nenašli vody. Potom prišli do Máry, ale nemohli piť vodu z Máry, lebo bola horká. Preto bolo nazvané meno toho miesta Mára. A ľud treptal proti Mojžišovi a vravel, čo budeme piť? A Mojžiš kričal k Hospodinovi. A Hospodin mu ukázal drevo, ktoré keď hodil do vody, voda sa stala sladkou. Tam mu vydal ustanovenie a súd a tam ho skúsil. A riekol, ak budeš naozaj poslúchať hlas Hospodina svojho Boha, a budeš robiť to, čo je spravodlivé v jeho očiach a priložíš ucho k jeho prikázania a budeš ostríhať všetky jeho ustanovenia, niektoré z nemocí, ktoré som doložil na Egypt, nedoložím na teba. Potom náš kľúčový verš je, lebo ja, Hospodin, som ten, ktorý ťa uzdravuje. Potom prišli do Édema a tam bolo 12 pramenných studní a 70 páliem a tam sa rozložili táborom nad vodami. Božie meno zjavené v tomto príbehu je Pán vypočuje a obnoví. Pán vypočuje a obnoví. Volali, kričali, keď nás bolí, keď sme trápení,
Nemôžeme byť mierni. Nikto nie je pokojný, ho bolí ma. Nikto nie je taký stoik, nikto nie je taký perfektný, dokonalý. Bolí ma, ale ja sa usmievam. Ale ja sa usmievam a mne je dobre. Nikomu nie je dobre, keď bolí. Nikomu nie je dobre, keď je smedný. Nikomu nie je dobre, keď veci idú zle. Keď nie idú tak, ako by mali ísť. Nikomu. Takže keby sme niečo len pol slova povedali na týchto Izraelcov, ktorí kričali, 3 dní sme už bez vody, nemáme čo piť, my sme, neviem čo, reptili a Hospodin ich priviedol ku vode. Sice má známy termín, tá horkosť, ktorá bola, Hospodin uzdravil tú vodu, oni mohli piť, ale pozrieme sa na túto frustráciu. Volajú na Hospodina, kričia, modlia sa a Hospodin dá horkú vodu. Hospodin dá vodu, ktorá sa nedá piť. Ešte väčšie sklamanie, ešte väčšia horkosť. Konečne prišli po vodu, ale sa nedá piť. V tom Hospodin čítame, že tu ich testoval. Tu sa potrebovali prejsť cez skúšku, cez test. Netestuje sa človekova viera tam niekde na lúke, na prechádzky, pri rieky, v pokoji, v idyle. Ale viera sa testuje v ťažkosti. Viera sa testuje vtedy, keď je najťažšie. A vtedy veľakrát aj povieme tie slova, ktoré sme nikdy ani nemysleli, že povieme. Keď sme v ťažkosti, probléme, keď nás bolí, keď sme smední, keď sme unavení, vtedy poviem ja. Neviem o vás. Vtedy ja poviem slova, ktoré som inej okolnosti ani neplánoval, že poviem. Niekde hlboko sa tam skrývali tie slova, myšlienky a v tom momente Pán Boh ich skúšal teraz. Toto bola skúška. Ale viete, čo vám poviem? Pán prešiel nie 3 dní púšťou bez vody. Pán prešiel 40 dní púšťou bez vody a nereptal. Bo na to všetko, keď bolo už pri konci tej skúšky, prišiel ten, ktorý ho pokúšal, povedal, prečo ty toto robíš? Však ty si Boh, ty vôbec nepotrebuješ toto trpieť. Ty nepotrebuješ absolútne, ty povedzme slovo, tieto kamene, o ktoré sa tu podkýnaš, budú chleby, sadneš si, náješ sa, na čo trpieť? Ty Boh, všetko môžeš. Pán vypočuje, Pán obnoví. Niekedy sa nám zdá, že vrchol je veľmi vysoký, a že skúška je priveľká, že nedá sa ďalej. Ale Hospodin počuje a Hospodin obnoví. Hospodin obnovil vody a Hospodin obnovil ich vzťah. Po všetkom, čo sa stalo? Po celom tomto zážitku, ktorý bol tu oni boli veľmi frustrovaní, boli unavení, povedali, už nám je akoby dosť. Potom prišli do Élimu. Pred Élimom najprv bola Mára. A najprv boli Červené more a na záver toho všetkého prišli do Élimu. Hovorí tu na 12 pramení studní a 70 pálien. Potrebovali veľmi jeden oddych. A tak Hospodin dovolil. Po tomto všetkom, po tých testách, ktoré mali, po tých zápasoch, ktoré mali, teraz prišli po pramene, po palmy, odýchli si. A tam ich nechal Hospodin. Sedte tu, oddychujte. Sú momenty v živote, keď potrebujeme veľmi oddych. Keď by ísť ďalej v takých okolnostiach znamenalo samovražda. Pre týchto ľudí asi by toto znamenalo odpadnutie, samovraždu, neviem čo iné. To by znamenalo veľmi veľa. Taký záťaž, ktorý by oni možno nemohli zdolať. A Hospodin pripravil pre nich. Prešli všetko takými stresami veľkými a prišli do Élimu. A tu mali pokoj. Tu Pán obnovil. Nie ani Máre, že ich obnovil, zabezpečil len trošku, že si osviežili ústa, ale v tomto Élime. Pán Boh dovolí aj takéto obdobie v živote, keď obnoví tvoju dušu, obnoví tvoj vzťah. Potrebuje každý človek takúto obnovu. A Hospodin, on je lekár, ktorý uzdravuje. Majme tohto Hospodina v našich životoch tiež. Tretie Božie meno, ktoré tu vidíme, je Pán je náš pokoj. Pán je náš pokoj. Prvýkrát sa spomína toto Božie meno v Sudcoch 6.24. Je to kontext Gedeon
ktorý zápasil proti Amalekom a Izrael bol v veľkom nepokoji. Gideon nielenže porazil Amaleka, ale porazil aj bohov, ktorí sa vtiahli do Izraela. Porazil aj tých, ktorí skompromitovali vieru v živého Pána Boha s pohanskými bohmi. Bolo mnoho oltárov na výšinách, ktoré zaujali pozornosť ľudí o mnoho viacej ako vzťah so živým Bohom. A ľudia hľadali pokoj v alternatívnych spôsoboch života. Tieto alternatívne spôsoby pobožnosti sa nachádzali na týchto výšinách. Ľudia chodili za nimi, Amalek ich trápil, oni žili v stálom nepokoji, v zmysle nepokoji, strachu. Prevzali ich slobodu. Títo, ktorí niekedy mali byť porazení pri vchode, teraz boli ich sudcovia. A Hospodin vyzdvihol, pozval tohto sudcu Gedeona a na základe víťazstva, ktoré dal skrze Gedeona, tu je napísané, že Hospodin je pokoj. Hospodin je ten šalom. Rozmýšľal som o tomto Gideonovi a tej celej situácii, kde všetko veriaci človek, súčasný veriaci človek hľadá pokoj. Kde hľadáme pokoj? A hľadáme pokoj na rôznych miestach. Tak ako aj tá generácia hľadala pokoj na alternatívnych bohoslužbách, na výšinách, určitým pohanským bohom, tak aj dnes sa hľadá pokoj v veciach, ktoré sa dajú zmaterializovať. Viera v živého Boha sa nedá zmaterializovať, kdežto Boh prvé prikázanie, ktoré prvé a druhé dala, ja som Hospodin tvoj Boh, a neurobíš si žiadnej podobizny. Neurobíš si ničoho, čo ti bude pripomínať, no toto je môj Boh. Niečo konkrétne, niečo, čo si môže človek chytiť. Ale človek stále išiel touto tendenciou urobiť si niečo, a potom povedal, no táto soška môže predstavovať, toho Boha môže to, a viete, na konci ona môže aj Hospodina Boha predstavovať. Čo soška je? Soška ona môže. Tak ja, keď budem pred tou soškou, ja si budem myslieť, no teraz sa modlím Pánu Bohu. A potom si povedal, no takto sa mi to ľahšie nejako si predstavím, zamyslím, že no tu je takto nejako Boh, bude to a vypočujeme. A budeme mať pokoj. Mnohí ľudia po takej dobrej modlitbe povedia, a teraz mám pokoj. Po takom emotívnom vyhrknutí sa na určitej modlitbe, hoci komu, nie vážno komu, len tak si vyvravím svoje problémy, len tak si vypoviem svoje veci a budem potom mať pokoj. Ale pokoj, vidíme, že tu nie je len, že povedať si, psychológia to viacej povie o tej veci, že je potrebné vyprázdniť svoju dušu, čo je absolútna pravda, ale pokoj je nadovšetko, keď človek vie nájsť správny kontakt s osobou, ktorá sa volá pokoj. On je náš pokoj. Osoba Boh je pokoj. Jeho meno je pokoj. A preto to bude dokonalý. To nebude len psychologický, nebude emotívny pokoj, nebude pokoj len preto, že okolnosti sa zmenili, ale tento vyplní. Kýmkoľvek Gedeon držal ľud pri Pánovi Bohu, tak za tých čias sudcov bol pokoj. Nie len pokoj v krajine, ale ľudia mali pokoj s Bohom. Tento pokoj vyplňal ich vzťahy, ktoré mali. Raz, keď sa ľudia znovu odvrátili od Hospodina, stratili pokoj aj s nepriateľmi, aj s náboženstvom, znovu sa vrátili tam na tie vrchy k svojim starým náboženstvám. Hospodin je náš pokoj. Nech je on pokoj skutočný aj k nám. Štvrté Božie meno, ktoré sme videli aj v tých troch žalmoch, sa volá Pán naša spravodlivosť. Pán naša spravodlivosť. O spravodlivosti sa na rôzne spôsoby hovorí aj dnes. Páči sa mi jeden politik v Európe hovoril, že spravodlivosti nie. O spravodlivosti ťažko aj hovoriť, že cieľ štátu nie je priniesť a súdstva priniesť spravodlivosť, ale priniesť zákon. Aby zákon sa uplatňoval. Štát si prinesie zákony a podstata súdnictva a aj jurisdikcie kompletnej je, aby zákony sa uplatňovali. A teraz je otázkou, že aké zákony prinesie štát. To zase bude veľký otáznik. Veľmi aj Spojených štátov amerických teraz prichádza obdobie, keď sa budú noví sudcovia, noví judžovia.
postavovať do pozícií. No akých sudcov sa postaví, no také rozsudky budú prinášať. Staré zákony americké sú, aké sú, ale tento sudca má teraz právo uplatniť tie zákony na spôsob, ako on zauzná. A nikto mu nemôže nič. Spravodlivosť nie je len štátny zákon, ale spravodlivosť je o mnoho ďalej. My aj v zákonných, štátnych zákonoch vidíme mnoho nespravodlivosti. Jeremiáš 23, 6. kapitoly je zapísané 23.6. A hľa prichádzajú dni z nevierok Hospodinov, keď zbudím Dávidovi spravodlivý výhonok. Ten bude panovať ako kráľ, bude múdro konať a uplatňovať právo a spravodlivosť v krajine. Za jeho čiast Júda dojde spásy a Izrael žiť bude v bezpečí. A toto bude jeho meno, ktorým ho budú volať. Hospodin, naša spravodlivosť. Jeremiáš bol prorok, za ktorého života ľud bol odvedený do Babylónie. Za Jeremiášových čias bola jedna z najväčších korupcií. Za Jeremiášových čias bola jedna z najťažších situácií sociálnych, duchovných. A ľudia sa každý deň podkýnali o tento problém. Nespravodlivosť. Nespravodlivosť štátu voči ľuďom, nespravodlivosť iných veľkých kráľov voči malým kráľom. Na všetky strany nespravodlivosť. A Jeremiášovo proroctvo prinieslo takýto pohľad do budúcnosti. Boh, Pán je naša spravodlivosť, ale nie len veľmi krátko, ale on hovorí o krajoch a o častioch a o vekoch do budúcnosti. Za jeho čias, keď príde tento Dávidov potomok, Júda dojde spásy a Izrael žiť bude v bezpečí. A toto bude jeho meno. Hospodin, naša spravodlivosť. Božie mená sú vyjadrenie Božej vlastnosti. Pán má svoju autoritu aj nad národmi tohto sveta. Veľmi krásne čítať prorocké slova, keď občas Eliáša, Elizeusa a niektorí ešte z iných ďalších prorokov Hospodin posiela aj do iných národov, do Sýrie. Posiela na iné miesta, aby ustanovili kráľa. Predstavte si. Hospodin má záujem o to, že kto bude, ktorý kráľ v Sýrii. Bol to zbožný kráľ? Tak nebol. Živého Pána Boha neuctieval, takisto ako aj niektorí iní. Ale Hospodin svoju autoritu vyjadril tak, že židovský prorok išiel do Sýrii a niektorých iných častí a ustanovil tam kráľov. Pomazal kráľa, povedal, ty budeš kráľom. A toto by sme tak povedali tí mágovia, ktorí prišli hľadať Pána Ježiša Krista. V tejto tradícii by sme ich chceli vidieť. Mágovia boli tí aj na Starom východe, ktorí ustanovovali kráľov. Nikto nemohol byť ustanovený kráľom, ak mágovia ho nepostavili za kráľa. Tak v prorockom význame, ak sa pozeráme na tzv. Troch kráľov, ktorých vidíme v začiatkoch Evanielia, prišli ustanoviť kráľa, prišli vidieť nového kráľa. Prišli ho vidieť. Herodes poznal o tom, čo mágovia hľadajú, čo je mágov biznis a preto sa vystrašil, keby hľadali toho kráľa niektorí iní a nejakí pastieri tam spojili, tak ich zahnal, choďte preč, o čom vy hovoríte. Ale prišli z východu mágovia, on vie, čo boli, o čo to išlo. Vystrašil sa veľmi, lebo vedel, že on nevládne spravodlivosti, ale počul o tom, ktorý príde a bude žiť, nielen žiť, ale bude vládnuť spravodlivosť. Jeremiáš o ňom hovoril. Prišiel, bol zabitý, ale jeho plná spravodlivosť bude v druhom jeho príchode. 5. Božie meno je zapísané v Ezechiel 48:35. Hospodin je tam. Znie toto Božie meno. Hospodin je tam. Keď čítame koniec knihy proroka Ezechiela, tak vidíme, že Hospodinova, hlavne tam sa hovorí o budúcom chráme, ktorý Hospodin vo večnosti postaví, ktorý bude obnovený. A mnohí tu chcú vidieť, že to možno bude ten tretí chrám, ktorý bude v Jeruzaleme, o ktorom sa už prototyp aj postavil, plány sú pripravené, že keď bude pohodlná politická situácia, tak Židia hneď prevzmú tú mešitu a urobia tam tretí chrám. Možno, neviem. Nechajme to v budúcnosti, čo to tam vlastne bude. Ezechiel
Ezechiel bol prorok, ktorý prorokoval za čias babylonského zajatia. To je veľmi podstatné v tomto. Ešte prorok Izaiáš hneď na začiatku svojho proroctva 5., 6. a 7. kapitoly hovorí o tom, ako Božia sláva opúšťa chrám. Božia sláva odchádza z chrámu. A to bolo, predstavte si, vyše 100 rokov predtým, ako babylonské zajatie sa vlastne stalo. Hospodin už svojou svetosťou už opúšťa chrám. Už tam viacej nie je. Za čias Jeremiáša my vidíme, keď prišiel Babylónia do chrámu, tak tam truhlas mluví. Aj chrámové náradie. Keď prišli Babylončania, tak zobrali tie misy, zobrali nádoby, čítame tam niektoré boli vrátené za čias Ezdráša, ale truhlas mluví, svietnik, aj tie najväčšie nádoby, tie najväčšie veci, ktoré boli, zmizli. Nebolo ich. Pán Boh dovolil, aby jednoducho boli zobrané a skované, skryté niekde. Sú také špekulácie, že pravdepodobne Jeremiáš to skrýl, videli sme niektoré videá, niektorí tam hľadajú pod Golgotou, kopali tunely, niektorí tvrdia, že našli, že videli. Ťažko povedať, možno nie. A teraz tento Ezechiel, koniec knihy Ezechielovi hovorí, že Hospodinová sláva sa vracia späť do chrámu. Vtedy odišla u Izaiáša proroka pred 100 rokov a teraz za čias Ezechiela sláva sa vracia späť, ale chrám, zaujímavé, chrám je už zbúraný. Keď Ezechiel tieto slova píše, chráma v Jeruzaleme niet, je zbúraný, len kamene. Potom neskôr chrám bol obnovený, postavený za čias Ezdráša a Zorobabela. A teraz toto meno Božie, že Hospodin je tam. Chce tam povedať meno, odteraz Hospodin bude v tomto chráme. A to nám hovorí o budúcich veciach, o budúcich časoch, ale ešte jednu vec. Boh nikdy neopúšťa svoje sľuby. Boh nikdy nevzdiali sa od toho, čo povedal. A preto, keď rozmýšľame o tomto Božom mene, tak môžeme si byť istí, že Hospodin je s nami. Hospodin je prítomný. Tak ako Matúš 28. kapitoly zapísal Pánove slova, ktoré odchádza. A ja budem s vami odteraz až po skonanie sveta. Ja budem stále s vami. Aj keď bude zle, aj keď bude ťažko, aj keď budete radostní, viete, že ja som s vami. Ezechiel povedal toto proroctvo. Hospodin teraz už bude tam. Keď obnoví chrám, Hospodin bude tam. Tu je šieste meno, veľmi skrátka. Šieste meno je zapísané, videli sme ho v tých aj troch žalmoch, druhej knihy Mojžišovej, 17. kapitoly, 15. a naďalej verš. Toto meno znie, že Pán je naša zástava. Pán je naša zástava, alebo tu sa ešte v angličtine používa jeden termín, ktorý možno viacej budeme rozumieť. Banner. Vieme na konferenciách, alebo keď sa tak stretávajú, že tie plátna sa vystavia. Viete, keď sa vchádza do nejakých tých veľkých budovov, tak tam sú tie ako billboardy, ako plátno, a to sa postaví a to hneď, keď príde sa tak pripomína, reklamuje sa to, hovorí sa o tom, prídete a hneď vás to tak pripomenie a ohorí vás určitá výzva. No toto je Pán. On je táto zástava. Exodus 17, 15 ale vlastne ešte niekoľko veršov pred. Potom prišiel Amalek, Refidíme a zaútočil na Izraelitov. Mojžiš rozkázal Jozuovi, vyber mužov a bojuj proti Amalekovi. A ja sa zajtra postavím na vrch pahorku s Božou palicou v ruke. A Jozua urobil, ako mu prikázal Mojžiš a bojoval s Amalekom. Mojžiš, Áron a Cúr vystúpili na vrchol pahorku. Kým mal Mojžiš zdvihnuté ruky, víťazil Izrael. A len čo ruky spustil, víťazil Amalek. Keď Mojžišovi ruky ohabli, vzali kameň, podložili mu a on si sadol naň. Áron a Chúr mu podobierali ruky, jeden z jednej a druhý z druhej strany. Takto zostali jeho ruky zdvihnuté až do západu slnka. A Jozua porazil Amaleka a jeho ľud mečom. Hospodin povedal Mojžišovi, zapíš si na pamiatku do knihy a oznám Jozuovi, že určite vyhladím aj pamiatku na Amaleka spod nebies. Mojžiš postavil oltár a nazval ho Hospodin je moja zástava.
A tu sa používa toto slovo, ten banner, toto slovo, ktoré hovorí o pripomenutí. Povedal totiž, ruka sa zodvihla proti Hospodinovmu trónu. Hospodin bude bojovať proti Amalekovi z pokolenia na pokolenie. Hospodin je naša zástava. Pripomeň si, že Hospodin vždy stojí za týmto. Keď akákoľvek situácia príde v živote, maj na mysli, že Hospodin má svoje cesty. Že Hospodin má svoj spôsob, ako privedie svoju slávu na tú časť, kde on plánuje. Nič mu nemôže zastaviť do cesty. Aj posledné meno je vlastne zo Žalmu 23, prvý verš. Pán je môjim pastierom. Pán je môjim pastierom. Nebudem mať nedostatku. 23. žalm je jeden z najznámejších žalmov. A je žalm, ktorý hovorí o Božej starostlivosti. Toto je pastier, ktorý vodí ovce. Toto nie je pastier, ktorý ženie ovce, ale ktorý ide pred ovcami. Toto je pastier, ktorý vie, kde je zelená tráva. Toto je pastier, ktorý vie, kde je čistá, svieža voda, ktorá osviežuje. Toto je pastier, ktorý má dobrý prehľad o tom. Ktorý vie, koľko ďaleko môže odísť s ovcami, aby sa potom do večera aj vrátil späť. Toto je pastier, ktorý vie, čo robí a kam pôjde. A Hospodin v ňom poznal, a Dávid v ňom poznal Hospodina. Hospodin je takýto môj pastier, ktorý má plán, ktorého nič neprekvapí, ktorého nevystraší. On je môj pastier, ktorý mňa takto vodí. A vodí ma dokonale. Vodí ma do svojho ovčinca. Nech týchto 7 vlastne mien, ktoré sme tu videli, budujú našu vieru. Nech týchto 7 mien, tak ako u tých žalmistov, budujú povedomie, že Pán je s nami, že Pán zabezpečí, že Pán obnoví, že On je náš pokoj, že On je naša spravodlivosť a On je náš pamätník na veľké veci, ktoré činí. A On je našim pastierom. A vždy je tam. Vždy je prítomný vo svojich veciach, ktoré učinil. Nech Pán požehná svoje slovo. Amen.